Takže čo ľudia, vítam v dnešnom novom videu. Nové video už nebolo strašne dlho, tak som sa rozhodol, že je to na to, tak poďme na to. Takže v dnešnom videu pôjde o to, ak si náhodou youtuber, máš málo odoberateľov, alebo máš náhodou aj veľa odoberateľov a rád točíš pyrotechniku a proste myslíš si, že buď tvoje videá sú není v niečom dobré, alebo si myslíš, že niečo robíš zle, alebo by si sa chcel trošku zviditeľne, aby ti trošku narastli tie odbery, hej, tak mi určite pošli tvoje najlepšie video, ktoré máš podľa teba na moju e-mailovú adresu, ktorú máš v popise, takže určite mi tam pošli link na tvoje video, ja si ho rád pozriem a keď tak môžem posúdiť, že čo na ňom robíš zle, čo na ňom robíš dobre, hej, ja nehovorím, že ja som taký profesionál, hej, ale tak dosť veľa ľudí, no niektorí ľudia robia dosť veľké chyby vo videách, tak by som chcel im trošku pomôcť, aby ich prestali robiť, aby ich tvorba bola trošku kvalitnejšia a tak nehovorím, že ja som taký profesionál alebo čo, hej, ale tak chcel by som aspoň trošku pomôcť, takže linky potom dám do popisku samozrejme na tie videá, ktoré mi pošlete, takže ja vyberiem približne tak 50 ľudí, hej, a dám ich do videa, takže ak točíš pyrotechniku, tak neváhaj a pošli mi link na tvoje najlepšie video, ktoré máš na YouTube, na moju e-mailovú adresu, ktorú máš v popisku, ok? Pošleš mi ju, ja si to pozriem určite, pozriem si každé jedno video a tých 5-10 dám do videa, takže uvidíme. Som zvedavý, aké videá mi pošlete a to je z dnešného videa všetko, bolo fakt, že krátke, nejak 2 minúty. Dobre, takže to je z dnešného videa úplne všetko. Ak sa vám páčilo, hoďte like, ak sa dá, kľudne ho môžete zdieľať. Ak ste tu noví a páči sa vám náhodou moja tvorba, čo si nemyslím, dajte odber, to je všetko, majte sa a čus.